Ahojte, vítame vás pri druhom podcaste na tému 12 plus 1 inšpirácií pre tento rok. Sme spoločnosť Elevon, moje meno je Martin Horváth, spoločnosť Elevon vediem. A prečo tento podcast točíme je relatívne jednoduché. My sa dennodenne stretávame s množstvami klientov, témami, ktoré sú extrémne pracovného typu. Všetci to poznáme, je toho teraz veľa. Ale čo je pre nás dôležité je to, aby ste nás vy, naši zákazníci alebo naši potenciálni zákazníci nevnímali iba cez firmu a cez to, čo robíme. Elevon sa zaoberá inovačným manažmentom a implementáciou rôznych inovácií do firiem, či už voči zákazníkovi, alebo priamo na úrovni inovácie procesov vo firmách. Ale aby ste nás vnímali aj troška cez ľudskú stránku, ten úvod do tej našej ľudskej stránky Elevonu sme spravili cez túto knižku, ktorú sme vydali na konci minulého roku ako vianočný darček alebo také pripomenutie sa našim klientom, kde každý z našich zamestnancov dal také svoje nejaké hlavné myšlienky toho, prečo je človekom a čo ho v tej človečine baví. A rozhodli sme sa, že toto predstavenie spravíme aj cez tento podcast. Dnes tu mám Lukáša Stašáka. Ahojte, ahoj Martin. Môjho spoločníka vo firme a môjho kamaráta a budeme sa rozprávať o stoicizme. Lukáš má na starosti u nás technickú časť firmy, zabezpečuje všetko, čo sa točí okolo technológií, ITčka a nechcem ani povedať, že najnovšie, pretože sa tou témou zaoberá dlhodobo, ale aj implementáciou umelej inteligencie AI, či už u klientov alebo priamo u nás do našich procesov. Čau Lukáš. Ahoj, ešte raz. Jak sa máš? Mám sa výborne. Čom to je? To je sa mi výborne? No je to také, priznám sa, že mám teraz malé bábätko doma, mesačné a mám sa výborne preto, lebo som šťastný, že mám doma, že zdraví všetko v poriadku, ale súčasne to je náročné tým, že teraz je nedostatok spánku, čiže som vyčerpaný do toho, takže to je také príjemné, ale náročné. Si sa radoval na natáčanie podcastu dnes? Veľmi som sa tešil, no. Inak by som pripomenul náš podcast s Maťom Kadlecom, čo je náš tretí spoločník, ten má tiež bábo. Ja. Takže ja ako jediný z vás si aktuálne zažívam, čo to všetko znamená mať druhé bábo, takto akože z oddiaľi to sledujem a akože držím vám palec. Včera som ti napísal, že uteč. Hej. No je to náročné, ale je to život a tešíme sa z toho. Utiecť nikam, nemám kam utekať, prečo. Sám som dobrovoľne v tejto situácii sa ocitol. Takže. Humor nám nechyba celou cestou. Prečo tým začínam, je, že vlastne asi na tebe uvedomujem a vidím to, že ideš teraz extrémne bomby, čo sa týka toho, čo sme robili v práci. Ja som prednedávno mal video o tom, že sme predstavili našim klientom Element AI, platformu na vytváranie si AI agentov a ich sietí, alebo to tak občas pekne voláme, že Swarm of AI agents. A zároveň máš doma takúto pekelicu v podobe dvoch malých záškodníkov, ktorí teda vymýšľajú. Viem si predstaviť, že je to extrémny nápor vôbec na psychiku a nielen asi na mentálnu pohodu. Nie, že by to bolo nepohodlné, ale všetci vieme, že mať dieťa proste nie je ľahké. Nie je to pohodinda. A zároveň akože sa ti darí brutálne posúvať nás vpred v tej technologickej časti. Tvoja téma v knižke bola Memento Mori, How Stoicism Helped Me Reclaim Myself. Troška to súvisí asi, nie? Že ako to dokážeš kombinovať. Hej, súvisí to veľmi. Našťastie, ešte predtým, než sa mi podarilo mať deti, ich záškodníkov dvoch doma, tak som veľa študoval, veľa som čítal, dal nejaký kontext o sebe, že prečo práve táto téma. Odjak živa som bol veľmi zvedavý človek, veľmi zvedavý dieťa, potom tínedžer. S tým samozrejme prišli také skúšanie veci jednotlivých druhých. Nechcem vedieť, aké. Nie. Ani ti nepoviem. Ale bola to zábavička. Samozrejme zvedavý a so zvedavosťou prichádza aj nejaké pochopenie veci. Okay. Čiže nie je len zvedavý, že prečo sa to deje, ale vždy som chcel vedieť aj ako sa to deje. Okay. A ono to je super,
svojím spôsobom, že si zvedavý a učí sa veľa nových vecí a stretáva sa s novými vecami, snaží sa ich pochopiť, ale je to veľmi náporné, lebo vlastne ty si zvedavý a chceš vedieť, ako všetko funguje, tak je veľa informácií, ktoré ma vlastne dohnali až do nejakého stádia, keď som to vlastne už nevedel nejako udržať. Lebo hľadal som stále nejaké odpovede, nejaké otázky a veľa som sa stretával s ľuďmi, veľmi ma zaujímali ľudia, stále zaujímajú a chcel som vedieť, pochopiť ich životy, alebo prečo sa správajú, ako sa správajú, prečo robili rozhodnutia, ako robili rozhodnutia. Okay. A toto som nejako časom všetko na seba navrstvil, čiže mal som veľa životných príbehov v sebe od iných ľudí, ktoré som v podstate ako keď prežíval s nimi, lebo keď chcem niečo pochopiť, tak som v tom úplne. Okay. A už to bolo v takom štádiu, že som sa v tom stretol som sa sám sebe a nakoniec som potreboval si nejako z toho utiecť a hľadal som nejaké riešenia. A začal som veľa čítal som veľa náboženských kníh, nejakých filozofických kníh a som sa dostal do psychológie. Okay. Nejaké vedecké knihy o psychológii, ako fungujú emócie, ako fungujeme ako ľudia po tej mentálnej stránke. A zistil som, že každý človek je úplne iný. Každý človek funguje úplne inak a nikdy sa človek dokáže cítiť dokonale a pochopiť toho druhého človeka skrz to, lebo zažil nejaké skúsenosti, má nejaké iné emócie z tých istých vecí, ako by dvaja môžeme zažiť tú istú situáciu a ja ju budem prežívať úplne inak ako ty a ja to vďaka tomu nedokážem pochopiť. No ale k čomu sa dopracoval, že vlastne som hľadal odpovede celý život niekde inde a tie odpovede by som mal hľadať sám u seba v samom sebe. A tomu mi pomohol vlastne stoicizmus a našiel som knižku, narazil som na knižku, myslím si, z nejaký podcast, čo som počúval psychologicky od Marka Aurelia, Meditations. Myslím, že po slovensky to je otázky k samému sebe. Áno. My sme ju dokonca od teba dostali spoločníci na Vianoce. Nech sa troška uvedomíme. Hej. Takže super knižka. Hej, a vlastne tá knižka bola písaná, lebo ten Marcus Aurelius, známy rímsky císar a dobyvateľ, si písal zápisníky, keď bol vlastne na svojich cestách, keď bol na nejakých výpravách, dokonca aj tu na Slovensku napísal časté knižky, keď tu bol, pri Trenčíne. A tam vlastne on sa pýta sám seba nejaké otázky, také, že o živote, že prečo sme tu, ako fungujeme a prečo sa nám dejú veci, čo sa nám dejú. A tá knižka vlastne o tom nejaký zrod tých otázok, čo sa on pýta sám seba a potom nejako na nimi uvažuje. Čiže vlastne, a toto mi pomohlo nejako sa nasmerovať k samému sebe. Vlastne tento stoicizmus, že ten svet není okolo mňa. Ten svet som vlastne ja ho tvorím, ja si tvorím tú realitu cez svoje myslenie. Čiže celé som začal to nejako nahnimávať a otáčať to, že nebudem ja fungovať zvonku, že aby vlastne okolie na mňa nejako spôsobilo, ale ja pôsobím na okolie a ja som vlastne tá realita. A takto, cez stoicizmus som vlastne pomalinky začal nejako meniť mindset a možno poviem, také základné piliere toho stoicizmu sú to, že jediné, čo vieš ovplyvniť, je tvoj pohľad alebo tvoje myslenie. V tomto svete. Nedokážeš ovplyvniť iného človeka, akože dokážeš, keď máš na to nejaké mechanizmy a triky. Ale psychológiu, hej, čítal tiež, takže... Veľa som sa naučil. Ja možno ti do toho vstúpim, že to čítanie je, a to sa mi na tebe páči, že to čítanie tých psychologických vecí je na tebe vidno v tom, že keď sa rozprávaš s ľuďmi, teraz nepoviem tu interne, ale je vidno, že ak sa dostaneš do situácie, že niekto možno rozpráva troška inak, ako má skutočné úmysly, tak si v tom skvelý parťak, že veľmi rýchlo to vieš odhaliť, takže toto je super, ale prepáč. Taký detektor žije. Áno, veľmi dobre. No a vlastne teda tí základy toho stoicizmu hovoria o tom, že ty vieš ovplyvniť len to, čo dokážeš vlastne. Ty vlastne ovplyvniť len svoje myšlienky na konci dňa. V podstate ty si tie myšlienky vytváraš, ty ich kontroluješ a vlastne na základe tých myšlienok ty potom nejako reaguješ. Či je emocionálne alebo nejako aktívne, že nejakú aktivitu. Takže celé to je o tom. To znamená, že ja nedokážem priamo ovplyvňovať svet, ale dokážem ovplyvniť svoj pohľad na ten svet. A toto mi veľmi pomohlo a vlastne keď sa vrátim na začiatok, si sa pýtal, že mám teraz doma 2 deti, malinké, je to náročné, do toho v podstate veľmi aktívny vývoj platformy. Ja neovplyvním, či to dieťa bude plakať alebo nebude. Akože viem to ovplyvniť. Viem ovplyvniť to, že samozrejme, keď je hladné. Dáš nájsť, mohol by si, ale... Jasné. Akože, a to už vieme prečítať z toho dieťaťa, čo sa asi deje. Ale proste niekedy má zlý deň, zle sa vyspí a to dieťa plače. A čo s ním ja spravím? Viem spraviť maximum pre tú situáciu, že teda ho nakremím alebo uspím. Ale pokiaľ to dieťa ďalej plače, tak nebudem nejako sa do tej situácie opúšťať. To proste je situácia, ktoré som daný a ja len na mňa nejako príjmem, alebo ak sa na ňu pozerám. Čiže jediné, čo môžem robiť, je, že viem tomu dieťaťu pomôcť a robím maximum pre to dieťa. Ale nebudem nahnevaný, ja budem sa hnevať, že teraz by malo plakať, malo by spať, lebo nemám čas na robotu. A celé to o tom. Celé tých myšlienkach chodia a jak s ním pracuješ. To isté v práci,
Skúsim tak trochu otočiť, že pracovať s tebou. Martin to tu už kolega spomenul v prvom podcaste, že vieš robiť rozhodnutia rýchlo. A povedz tak, jak je kľudne. Nemusíš rozmýšľať, ako to povieš. A z boku, že vlastne dohodneme sa a zobudíš sa ráno, dostaneš nejakú dobrú myšlienku. Samozrejme, ja neviem, čo sme sa dohodli, ale niečo ťa napadne. A väčšinou povieš, že sú dobré myšlienky a že vždycky to mal ten efekt, ktorý nás posunul ďalej, že to nebol nejaký krok späť, keď sme niečo dohodli. A už toho začneš preorganizovávať. A teraz vlastne, my sme boli v situácii, alebo ja som v situácii, kde sme niečo dohodli, niečo plánujeme, niečo ideme robiť, mám plán na najbližší týždeň. A odrazu mi ráno príde telefón alebo správa, nejdeme robiť toto. Akože dosť ľudí by to mohlo asi nejako rozhodiť, ale tým, že proste ty si ma dal do nejakej situácie, že sa deje robiť toto, alebo toto je nejaká zmena, tak v podstate to akceptujem tú situáciu, že toto sa teraz deje, toto je teraz vlastne moja realita a OK, fokusujem sa na to. V podstate nepozerám sa do budúcnosti, samozrejme plánujem aj nejaké veci, ale nie som nejak ovplyvnený budúcnosťou v zmysle očakávania. To je tiež veľmi dôležité pri stoicizme, že ty vlastne si tvoríš budúcnosť realitou pri tom čase. Čiže tvoje rozhodnutie v tomto momente vytvorí budúcnosť. Čiže mať nejaké očakávania, nejaké vízie v budúcnosti môže byť problém, keď sa tí očakávania naplnia. A potom vlastne ty aj mentálne ideš dole, alebo si bol sklamaný, alebo nejaké veci. A toto vlastne ten stoicizmus odbúrava. Čiže ale je rozdiel očakávania a plánovanie. Samozrejme je tam rozdiel. A to je potom minulosť. Veľa ľudí žije v minulosti tým, že sa trápi, že ako robili rozhodnutia a že prečo som to nespravil nejako inak, vtedy mohol som žiť lepšie, mohol sa mi stať toto a toto. Tiež to sú v podstate len samotané v myšlienkach a nejako to nepomáha tvojej realite a už vôbec nie v budúcnosti. Čiže celé je to o tom byť v tomto momente prítomný a prijímať a kontrolovať svoje myšlienky. Mne sa to páči v tom, že vlastne ako ty si ma vlastne v tom inšpiroval, že častokrát si napríklad pri klientskej práci povieme, že mali sme nejaké očakávania, nejaký plán a jednoducho áno, robíme klientskú prácu, vieme si asi veľmi dobre povedať, častokrát asi so škrípajúcimi zubami, ale náš zákazník, náš pán, proste, že kam nás ten zákazník posunie a čo od nás očakáva, tak to je tá naša nová realita a my môžeme žiť v nejakej neexistujúcej budúcnosti, ktorú sme si nakreslili, alebo sa prispôsobiť tomu a možno vyhodnotiť dobré a také dobré stránky tých nápadov, možno nejaké výzvy, ktoré v tom sú a proste ich riešiť. A častokrát nám to pomáha ako keby ovplyvniť alebo mitigovať, to je také slovo po angličtine, tú negatívnu emóciu, ktorú by sme mali. A nie je to len o práci s klientom, je to vlastne aj prácou medzi nami. Že častokrát máme medzi sebou nejaké očakávania, nejaké plány a vďaka tomu, že na jednej strane dáme voľný priechod emócií, ale na druhej strane si uvedomujeme, že jednoducho vieme len to, ako sa v tej situácii zachováme. To nám podľa mňa pomáha si tu žiť celkom dobrý život v tom Elevone. Úplne súhlasím. Hej. Máme také už zaužívané porekadlo, citáciu, že spravili sme to maximum. V podstate pre toho klienta urobili sme maximum, čo sme mohli a už to je len na nich. Proste už neovplyvníme nič ďalej, ale to je to dôležité, že my sme spravili, čo sme mohli. A ozaj máme kľudné svedomie, že už sa viac asi nedalo. Hovorí sa, dá sa vždy trochu viac, ale v rámci možností. Hej. A ja myslím si, ja akože osobne mám pocit, že nám to funguje, že samozrejme naša práca na inováciách u klientov nie je ľahká. Aj možno ten podcast, ja som rád, keď budem mať ten feeling, že nejdeme len hovoriť o tom, ako všetko je úžasné, proste každá práca má svoje úskalia. Zatiaľ sa nám osvedčuje, že tento prístup nás posúva ďalej a našich klientov rovnako, tie riešenia, ktoré prinášame spoločne sú super a práve za tým je možno taký, ja to poviem teraz športovo, že kľud na hokejkách, hej, že vlastne sa ako keby úplne nezbláznime z aktuálnej situácie, pretože je iná, ako sme očakávali, ale vďaka možno aj tvojmu stoicizmu nám pomáhaš troška tak sa ukludniť. A to hovorím o človeku, ktorý ty sám o sebe si extrémne emotívny. Hej, že u teba to strieľa hore-dole, ale zároveň možno vďaka tomu stoicizmu sa vieš veľmi rýchlo vrátiť na tú cestu toho robiť kroky dopredu, aby sme sa posúvali. Dobre to vnímam. Máš úplnú pravdu a možno ťa doplníme ešte tej myšlienke, že vďaka tomu sme pružnejší asi. Tým, že nemáme tu pevný plán, že takto to musí byť a toto predostrieme klientovi, že takto to máte, ale vieme reagovať v tom reálnom čase, že klient potrebuje nejakú zmenu a my povieme OK,
pozrieme sa a reagujeme a vieme tým vlastne tú budúcnosť zmeniť alebo prispôsobiť tomu klientovi. Inak to troška súvisí s tým, čo minule hovoril Maťo Kadlec. Ten spomínal o tom, ako dôležité je aktívne počúvať. A vlastne toto si myslím, že sa snažíme spájať. Že na jednej strane máme nejaký plán, nejakú víziu, ktorú chceme implementovať. Dokonca ju máme veľmi radi, lebo nás práca baví a akože chceme to mať pevne v ruke. Potom ideme či už medzi sebou, alebo s našimi klientami, kde musíme veľmi aktívne počúvať, že či tá vízia je zladená, alebo potrebujeme robiť zmeny. A častokrát, keď potrebujeme robiť zmeny v tej našej vízii na základe externých vstupov, tak toto nám pomáha troška to absorbovať, dvakrát nádych, výdych a robiť dobrú robotu. Akože ja to tak vnímam, že toto nám pomáha v tej kombinácii. Memento mori. Ako si to mám vysvetliť? V tej knižke máš, ako ti stoicizmus vlastne pomohol vrátiť sa k sebe. To je vlastne princíp aj vlastne Marka Aurelia. Hovorí o sebe samom, alebo myslím si, že takto to bolo, nie som si istý. Máš tam aj to memento mori. Ako to spolu súvisí? Ako to dávaš dokopy u seba? OK, memento mori, čiže v preklade nejako voľne pamätaj, že zomrieš, alebo pamätaj na smrť. Možno to znie takto morbidne na začiatku, ale jediná pravda na svete, ktorú každý si splníme, je to, že umrieme. A čím skôr toto ľudia pochopia a nejako to príjmu tiež, že príjmeš tú situáciu, to je tá realita, ktorá nastane, o tejto vieme, že to je jediná budúcnosť, ktorá nastane, tak tým ľahšie sa ti bude žiť a vlastne naplňa nejaké tie princípy stoicizmu. Memento mori, vlastne s tým sa ráno ja budím, že nevieš, kedy môžeš zomrieť, či zomrieš dneska, zomrieš za 100 rokov, ono to je v podstate jedno, ale ide o to, že aby si ten deň vždycky urobil na 100% a vždycky bol o trošku lepšie ako ten deň predtým. Čiže sa posúval. Pozeral sa sám na seba maximálne deň, týždeň, ako môže si robiť nejaké feedback loopy, ale ja to robím tak, že sa pozriem vždycky ten deň predchádzajúci, pozriem, čo ma čaká tento deň a pozriem sa, kde sa môžem aspoň trošku niečo zlepšiť. A vlastne takto sám napredujem a tiež sa sfokusujem na seba, že nepozerám ľudia, kde sú a jak sa správa nejako iný. Som na začiatku, že každý je iný, každý má inú cestu, ale tú svoju poznám a viem sa, alebo snažím sa každý v niečom zlepšiť, akože aspoň o trošku. Až fascinuje, aký konštrukt ma napadlo v paralele pri práci. No poď. Je, že na konci dňa ty máš vlastne agilný prístup k životu, že vlastne každý deň iteruješ, aby to bolo o kúsok lepšie a to je vlastne to, čo robíme aj my v práci, aby sme sa každý deň cítili spokojní s tým, že spravili sme maximum, spravili sme o kúsok niečo lepšie, niečo nové sme sa naučili, niečo nové sme priniesli klientom. Napadla nás nová vízia, ktorú ideme exekuovať a veríme, že o kúsok lepšia ako tá včerajšia, o kúsok lepšia verzia Elevonu, o kúsok lepšia verzia teba. Vďaka tomu možno sa aj my všetci v Elevone nad tým zamýšľame. A ja sa priznám, že mňa ani nenapadá, že prečo by sme mali ten podcast ďalej naťahovať. Podľa mňa si povedal akože maximálne dobrú myšlienku. Ja možno zhrniem to, že posúvaš nás určite ďalej v tom, že ako vieme zachovať ten kľud na hokejkách, keď sa nám mení realita pod rukami. A je pravda, že ja ju dokážem meniť celkom často. a zároveň je aj na tebe a tým pádom ja si myslím, že inšpiruješ celý Elevon v tom, aby sme boli každý deň o kúsok lepšou verziou toho tej našej včerajšej reality, bez toho, aby sme sa viazali na zajtrajšok, aj keď tie plány máme, ale nikdy nevieme, či sa splnia a čo sú vlastne tie externé okolnosti, ktoré nám v tom môžu brániť. Super. Brutál. Akože veľmi sa mi to páčilo. Dúfam, že vás to bavilo. Nás krátky, úderný podcast pre vás bavil extrémne. Ja možno len zopakujem, že sme firma Elevon. Moje meno je Martin Horváth, vediem inovačné štúdio, inovačný butik. Robíme inovácie pre našich klientov, čo sa týka či už interných procesov a nejakého implementovania umelej inteligencie do toho, ako efektívne dokážu robiť svoju prácu, alebo pre koncového zákazníka na rôznych dizajnoch nových produktov, ktoré sú takzvané future-proof alebo udržateľné v budúcnosti tak, aby poskytovali aj nadchádzajúce generácii také služby, ktoré očakáva. Lukáš je náš technický pán, človek, ktorý je backboneom našich technológií. Dúfam, že vás to bavilo a prajem vám krásny zbytok dňa. Ahojte. Ahojte.